Ja vidím problémy tohto návrhu rozpočtu v nedostatočnom prebytku bežného rozpočtu. Spomína sa v rozpočte, a ja to trošku, Jozef, napriek tvojim rečiam pritvrdím, rizikový predaj pozemku Kráľovská. Ty si povedal, že sa objavil záujemca, ale objavil sa podmienečný záujemca, ktorý svoj záujem podmienil zmenou územného plánu. A pokiaľ sa nemýlim, túto zmenu územného plánu v tejto lokalite mestské zastupiteľstvo neodsúhlasilo, takže na rozdiel od teba ani ten opatrný optimizmus jednoducho nezdielam. Čo z toho teraz v tejto súvislosti vyplýva? Ja to vidím tak, že 400 000 z príjmovej časti kapitálového rozpočtu z tej polohy otáznej dávam skôr do polohy nereálnej. A teraz poďme trochu počítať. Dlhová služba po reštrukturalizácii úverov, ktorú túto snahu hodnotiť vysoko a dúfam, že sa podarí, nám hovorí, že na budúci rok by sme mohli splácať istinu vo výške zhruba 580 000 aj nejaké drobné. A teraz sa pozrieme na zdroje. Z prebytku bežného rozpočtu môžeme dostať 86 zhruba. Predaje majetku mimo Kráľovskej nám dávajú 424 000. A začíname mať problém, obrovský problém s dlhovou službou. To znamená, v intenciách tohto rozpočtu hovorím, že pokiaľ chceme riešiť dlhovú službu na úrovni 580 v podobe istiny, tak v každom prípade my musíme vykázať väčší prebytok bežného rozpočtu.